26. skautský zbor svätých Cyrila a Metoda funguje už 25 rokov. Vznikol tesne po revolúcii a dnes má vyše 100 členov. Skauti z celého Slovenska s nimi prišli osláviť ich výročie do Výčapov Opatoviec. Na skautskom výročí sa zišlo vyše 1000 ľudí a skauti prijali medzi seba aj niekoľko nových členov. Po novembrovej eufórii na stretnutiach verejnosti proti násiliu a kresťansko-demokratického hnutia vznikla požiadavka vytvoriť organizáciu pre deti a mládež. Od roku 1990 sme začali fungovať. Slávnostnú svätú omšu celebroval člen Federácie skautov Európy arcibiskup Cyril Vasil. Rozvíjam svoje fyzické schopnosti nielen kvôli akémusi bodybuildingu, ale pretože vnímam svoje telo ako chrám Svätého Ducha. Je naozaj častokrát úlohou práve vychovateľov vychovať, vytiahnuť to dobre. Aj v tom zdánlivo najbeznádejnejšom chalanovi je vždy aspoň perspektíva dobra, ktoré je možné rozmnožiť a nechať narast. Učíme deti, že vlastne česť, dodržanie slova, vernosť sú hodnoty, ktoré sú nad všetky ostatné. Ľudia sa taktiež mohli zapojiť do zbierky na charitu tým, že priniesli trvanlivé potraviny alebo hygienické potreby. Scout má urobiť denne jeden dobrý skutok, to je naše heslo. Tak sme vymysleli, každý mal priniesť kilo trvanlivej potraviny, ktorá sa teraz odvezie do nitrianskej diecéznej charity. Organizátori pripravili bohatý program plný súťaženia a nechýbala ani slávnostná akadémia, výstava o skautingu či koncert Zuzky Smatanovej.